Vítam vás pri videu, ktoré odštartuje prívlastok Xiaomi. Táto skratka bude znamenať, že video bude zamerané na inú tému než je boča. Prvá séria bude o chytrej domácnosti. Kúpil som si na Vianoce špeciálny senzor Aqara Presence Sensor FP2, čo znamená, že ide už o druhú generáciu tohto modelu. Tento senzor dokáže sledovať pohyb až 5 osôb a presne určiť ich polohu. Tu znamená, že môže spustiť nejakú automatizáciu, ktorú máte nastavenú v aplikácii na správu svojej chytrej domácnosti. Senzor vie spolupracovať s Apple Home, Alexou, Google Home a pravdepodobne aj Samsung Smart Things, alebo v aplikácii Aqara Home. V tejto aplikácii si musíte vytvoriť izbu. Najprv vás požiada, aby ste obišli steny a v aplikácii musíte potvrdiť, že ste pri každej stene. Potom budete musieť rozmiestniť nábytok. Toto je nevyhnutné pre správne fungovanie senzora. Bez toho bude vidieť duchov. Musíte sa s tým trochu pohrať, ale potom bude fungovať, ako má. Zariadenie má prisľúbenú aktualizáciu na platformu Matter. Senzor dokáže snímať intenzitu svetla. Zariadenie má dva režimy použitia. Jeden slúži na sledovanie až 5 osôb naraz. Sníma plochu o uhle 120 stupňov, s dosahom 6 metrov na šírku a 8 metrov na dĺžku. Na výšku sníma pod uhlom 40 stupňov. Senzor je schopný detekovať zvieratá alebo smart vysávače. Avšak, keď ho upevníte tak, aby nebol príliš blízko pri zemi, tak tu nevadí. Veľmi odporúčam umiestniť zariadenie v strede izby, iba tak vám bude fungovať dokonale. V tomto režime si môžete vytvoriť zóny, ktoré môžete využiť ako jednotlivé snímače. Napríklad, keď prídete k stolu, lampa sa zapne, a druhý režim dokáže detekovať pád osoby. V tomto prípade musíte senzor umiestniť na strop, kde sníma iba kruh s približným polomerom 2 metre. Je trochu škoda, že nemá aj snímače teploty a vlhkosti. Potom by tu bolo ultimate zariadenie pre chytrú domácnosť. Možno tu príde v ďalšej generácii. Balenie obsahuje senzor, skrutky pre upevnenie na stenu, kábel približne 2 metre USB na USB-C, 2 pliešky a 2 samolepiace obojstranné pásky. Nabíjačka nie je pribalená, čo je škoda, hlavne preto, lebo kábel, ktorý je priložený, má na konci veľký USB konektor. Veľmi veľa ľudí už nemá doma takú nabíjačku s veľkým USB. Moje skúsenosti s týmto produktom si môžete prečítať pod videom v komentároch alebo v komunite. Zatiaľ som tu inštaloval 3-krát, aby tu fungovalo presne tak, ako som chcel. Musíte si dobre premyslieť, kam tu upevníte, inak na stene budete mať 2 kruhy. Na tretí pokus sme ho umiestnili približne do stredu izby a funguje dobre, nie dokonale, ale dobre. Ďalšie skúsenosti budem písať pod videom. Teším sa na budúce, ahoj.